Prečo odmieta muža, ktorý ma miluje a zniesol by mi modré z neba a priťahuje ma muž, ktorý ma odmieta a nechce? Čo mám zmeniť, aby som dokázala prijať lásku? Toto je tiež jeden z veľmi častých problémov a častá vec, ktorú riešim s vami na konzultáciách a pramení to opäť v našom detstve. Je to preto, lebo my keď sme boli naučení byť nemilovaní, respektíve sme boli milovaní inak, ako sme si my predstavovali, ako sme my potrebovali, tak pre nás prebytok lásky alebo láska v podobe, ktorú nám niekto dáva, nie je úplne prirodzená a nevieme ju naozaj prijať, spracovať a nevieme, čo s ňou máme robiť. Sme naučení skôr na ten opačný efekt, na to odmietanie, na ten pocit nedostatočnosti a menej cennosti pri partnerovi, pretože tak sme sa cítili ako deti pri svojich rodičoch alebo pri svojich blízkych. A tento pocit v podstate je pre nás ten pocit bezpečia a pocit lásky a preto ho stále vyhľadávame. Čiže ak chcem naozaj prijať lásku muža, ktorý ma skutočne miluje, tak potrebujem najprv zase opäť spracovať svoje detstvo, vyčistiť si vzťahy s rodičmi a podobne. To isté sa môže stať vám, že vás niekto odmietne, pretože povie vám, že si pre mňa príliš dobrá alebo príliš dobrý, zaslúžiš si viac a podobne. Opäť je to preto, lebo ten človek nevie prijať takú lásku, akou ho milujete vy, pretože na toto nebol zvyknutý. Bol milovaný inak, menej a tým, že nemiluje sám seba, nedokáže uveriť tomu, že by ho niekto mohol milovať tak, ako ho milujete vy. A ten istý problém máte aj vy, ak sa vám to stáva. Nedokážete prijať, že vás niekto miluje viac, ako sa milujete vy sami, pretože ste na to neboli zvyknutí. Vaša sebaláska totiž pramení z toho, ako vás milovali vaši rodičia. A ak oni vás nemilovali úplne podľa vašich predstav, alebo ste žili v napätom a dramatickejšom prostredí, tak jednoducho aj tá láska, ktorá sa vám teraz ponúka, je pre vás príliš. Vy neviete, čo s ňou a radšej volíte tú náročnejšiu, ťažšiu cestu, kde ste odmietaní a nemilovaní. Takže opäť je odpoveďou na takúto otázku vyriešenie vzťahov s rodičmi a vyriešenie svojho detstva.